Počúvate podcast slovenskej redakcie Vatikánskeho rozhlasu. Väčšina kresťanov v týchto dňoch v očakávaní novej hlavy katolíckej cirkvi upriamuje svoju pozornosť na Vatikán. S vierou, že Duch Svätý vedie cirkev, pozeráme na novú voľbu Petrovho nástupcu a prirodzene nechýbajú modlitby na tento úmysel. Modlitba k Duchu Svätému alebo modlitba vedená Duchom Svätým by mala vždy sprevádzať vážne rozhodnutia každého kresťana. O to viac je potrebná v čase, keď ide o voľbu nového pápeža. Skúsme si preto všimnúť niekoľko aspektov tejto modlitby. Podľa čoho môžeme spoznať, že v modlitbe sme usmerňovaní Duchom Svätým? Jeho prítomnosť charakterizujú 3 slová: jednota, život a svetlo. Jednota. Akékoľvek uvažovanie či reflexia nad udalosťami minulosti či prítomnosti v nás vyvoláva rôzne pocity. Tieto pocity však nezasahujú len citovú, afektívnu oblasť človeka. Akoukoľvek myšlienkou sa zároveň otvárame pôsobeniu rôznych duchov. Podľa niektorých autorov existujú 3 zdroje týchto myšlienok či pocitov. Môžu pochádzať od dobrého ducha, od zlého ducha alebo od nás samotných. Prostredníctvom modlitby sa otvárame pôsobeniu dobrého ducha. Modlitba je prostriedkom jednoty, zbližovania nášho ducha s Duchom Božím. Svätý Teofán Zatvorník bol presvedčený o tom, že modlitba je akýmsi dýchaním Ducha Božieho v nás samotných. A dodáva, že človek musí čistotou srdca vytvárať dostatočné podmienky na prítomnosť Ducha Božieho v sebe. Hovoriť s Bohom si vyžaduje určitý druh inšpirácie, ktorú niektorí duchovní autori stotožňujú s vedením Duchom Svätým. O pôsobení ducha v modlitbe sa najmä na kresťanskom východe nikdy nepochybovalo. Duch Svätý spája našu modlitbu s modlitbou Ježiša Krista a tak jej dáva moc dosiahnuť to, o čo prosíme. Umožňuje vniknúť hlbšie do nepoznaných tajomstiev a spája modlitbu jednotlivcov do jedného hlasu cirkvi. Duch Boží zhromažďuje a zjednocuje rozptýlené modlitby veriacich do jedného hlasu Kristovej cirkvi a podľa svätého Cyrila Jeruzalemského je ako jeden lúč svetla, ktorý osvetľuje všetko potrebné. Život. Druhým ukazovateľom prítomnosti Ducha Svätého v našich modlitbách je oživujúci rozmer, ktorý v latinskej verzii kréda nazývame slovami Dominum et vivificantem. Tento výraz podľa Hozéra znamená, že spomedzi mnohých duchov, ktoré na človeka pôsobia, je len jeden, ktorý je dobrý, zvrchovaný, autentický, ten, ktorý dáva život. Na človeku je vidno, akým duchom žije a akým duchom sa necháva viesť či ovplyvňovať. Z jeho tváre možno ľahko vyčítať, či v jeho srdci prevláda pochmúrnosť a temnota, alebo radosť a svetlo. Na označenie prítomnosti Ducha Svätého, ktorý dáva život, používali Gréci výraz zopoion, čo znamená predovšetkým Boží život v nás, zbožtenie alebo deifikácia. Dominum et vivificantem, Pán a darca života, sa naznačuje aj v iných výrazoch Svätého písma. Je nazývaný tešiteľom, duchom pravdy, duchom múdrosti, rozumu, rady, sily, poznania, nábožnosti a bázne Božej. Sú to jednoducho atribúty života, ktoré môžeme modlitbou v sebe kultivovať. Modliť sa v Duchu Svätom si vyžaduje vieru, že Boh v nás už koná, že nás vedie aj cez váhania, neistoty, cez ticho a dlhé čakanie. V čase rozhodovania nejde len o správne rozhodnutie pre seba, ale o otvorenosť voči tomu, čo môže Duch, darca života, vykonať skrze nás v službe druhým. Svätý Serafín Sarovský raz povedal: získaj Ducha Svätého a okolo teba sa zachráni tisíce ľudí. Svätý Bazil Veľký učil, že bez Ducha Svätého nie je možné poznať Božiu vôľu. Preto modlitba k nemu nie je iba prosbou o pomoc,
ale aj prostriedkom na nahliadnutie do seba samého, na pohľad na svet akoby Božími očami. Duch Svätý totiž nevstupuje do duše ako cudzí hosť, ale ako ten, ktorý dáva život a premieňa nás znútra. Prítomnosť Ducha Svätého v našich modlitbách ďalej charakterizuje slovo svetlo. Keď človek stojí pred rozhodnutím, nie vždy ide o rozlišovanie medzi dobrom a zlom. Často ide o voľbu medzi dvoma dobrými cestami. Práve tu vstupuje do rozhodovania dar rozlišovania, ktorý Evagrius Ponský nazýva lampou duše. Tento dar je ovocím modlitby, ticha a dôvery. Nejde o okamžité odpovede, ale o schopnosť duše nechať sa viesť duchom, ktorý skúma všetko, aj Božie hlbiny. Poznanie je akoby vnútorné svetlo, pred ktorým miznú tienisté stránky všetkých skutočností, ako to vyjadruje Žalm 36. V tvojom svetle uvidíme svetlo, alebo evanjelista Ján, pravé svetlo, ktoré osvecuje každého človeka, prišlo na svet. Modlitba k Duchu Svätému je do značnej miery aktom odovzdanosti. Nepopiera potrebu intelektu a racionálneho uvažovania, ale kladie dôraz na skutočnosti, ktoré samotný intelekt presahujú. Svätý Izák Sýrsky pripomína, že keď sa duša prestane spoliehať na seba a odovzdá sa Božiemu duchu, vtedy nájde pravdu. Skúškou správnosti tohto rozlišovania je pokoj, ktorý zavládne v duši človeka, keď sa pri rozhodovaní nechá viesť duchom. V čase rozhodovania preto, podľa tohto autora, nie je najdôležitejšie klásť otázky typu čo mám robiť, alebo ako sa mám rozhodnúť, ale predovšetkým, Pane, aká je tvoja vôľa? V Novom zákone sa na označenie rozlišovania a hľadania pravdy používajú predovšetkým dva výrazy. Diakrino, oddeliť, rozhodnúť, posúdiť, a dokimadzo, skúšať, experimentovať, skúmať. Predovšetkým tento druhý výraz, dokimadzo, si vyžaduje modlitbu, kontempláciu, vnímanie a poznávanie viac srdcom než intelektom. Tento druh rozlišovania môže vykonávať len zrelý človek, ktorý vie zachytávať znamenie časov. Svätý Pavol túto schopnosť rozlišovať zaradil medzi charizmy, keď píše o rozličných daroch Ducha Svätého, ako je dar prorokovať, hovoriť rôznymi jazykmi, ale aj dar rozlišovať duchov. Milí priatelia, v čase osobných, spoločenských či cirkevných rozhodovaní sa modlitba k Duchu Svätému stáva nevyhnutnou súčasťou života kresťana. Nie je to len duchovné cvičenie, ale postoj otvorenosti voči Božiemu vedeniu. Duch Svätý nás nenecháva v našich pochybnostiach, ale vstupuje do nich ako darca jednoty, života a svetla, ktoré ukazujú smer. Preto aj dnes, v čase, keď cirkev očakáva nového Petrovho nástupcu, ale aj v každodenných rozhodovaniach, zostáva výzvou a pozvaním znovu a znovu sa obracať k duchu pravdy. Počúvali ste podcast Vatikánskeho rozhlasu. Viac obsahu nájdete na našej internetovej stránke vaticannews.va/SK. Ak chcete byť informovaní o novinkách, tak sa prihláste na odber nášho newslettera.